Vitajte v srdci Tornale, kde sa história stretne s moderným komfortom. Predstavujeme vám jedinečnú kúriu s obrovským potenciálom. Chcete sa za svoju prácu odmeniť luxusnou rezidenciou alebo využiť niektorú z mnohých možností tejto výnimočnej nehnuteľnosti? Predstavujeme vám neopakovateľnú príležitosť stať sa majiteľom historickej kúrie v srdci Tornale. Táto kúria postavená v 19. storočí je skvostom architektúry. Každý kút tejto nehnuteľnosti dýcha históriou a eleganciou. Vstúpte do priestranných miestností s vysokými stropmi a originálnymi drevenými podlahami. Kúria je ideálna nielen ako prestížne rodinné sídlo, ale aj ako investičná príležitosť. Možnosti sú nekonečné. Od luxusného penziónu cez svadobné centrum po exkluzívne firemné priestory. Nezmeškajte príležitosť vlastniť tento historický skvost. Kontaktujte nás ešte dnes a zistite viac o tejto jedinečnej ponuke. Vaša nová kapitola začína práve tu.